Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa. Dneska si zahráme hru Subnautica. A ja vám chcem, ľudia, v prvom rade neskutočne poďakovať za ohlasy k minulej epizóde. Vám sa tá bejska naozaj páčila, čože fakt super, takže ešte raz obrovská vďaka za to. A písali ste mi tam aj niekoľko rád, ja to mám samozrejme všetko spísané tu náka na papieri, nejdem vám to čítať, lebo je toho pomerne dosť, hej, takže... takže asi tak. To, čo sa teraz stalo? Ja som sa nejako tam nalepil na ten strop? Aha, to som sa nejako bagol, alebo... To čo? Dobre, okej, necháme to tak. Kde som to skončil? A keďže sme sa v minulé epizóde venovali stavbe tejto bejsky, tak dneska sa už konečne vrhneme na nejaký ten prieskum. Samozrejme si pustíme to rádio, ale v prvom rade chcem vyriešiť nejako tie melóny. Vy ste mi písali, že musím nájsť nejaký ten spot, hej, tunáka, že sa to strašne zle berie z týchto záhradiek. No len, mne to ako si nejde, neviem si nejako... Aha, ja som chcel povedať, či si neviem nejako čupnúť a teraz som konečne to nejako zobral. No poď aj ty, aj z teba chcem semiačka teda. No nejde mi to kurník ľudia. Tak nič, tento zoberieme. Máme teda nejaké tie semiačka, hej. Čože je super. A keby som to vložil takto. Teraz to nejako... Aha. Aha, okej, okay, prišiel som na to, čiže... Aha, aj toto mi ide, výborne. No teraz to už bude lepšie, ľudia, lebo tie melóny bude mať už aj tu náka bližšie nasadené, podľa mňa. Takže budem môcť brať lepšie tie semiačka. Takže tu, ja tu náka nasadím nejaké semiačka a nasadím aj sem niečo. Sice som sa nenajedol, ale to nevadí, jedla máme pomerne dosť, ja ešte pôjdem určite niečo zobrať po ceste a pomaličky nám to tunáka bude zatiaľ rásť, takže to je paráda. A inak ste mi aj radili ohľadne tohto akvária, že sa tu dajú aj množiť tie rybičky, aj tieto mechúrovky, ale úprimne neviem, či to chcem tunáka množiť, povedzme si, lebo ja viem za chvíľočku nabrať tunáka na okolí tie mechúrovky, ešte keď je tma, tak ich vidno naozaj dobre. A budem potrebovať aj tú chovnú nádrž, mi Goldenik Peace. Že si tu mám niekde spraviť nejako miesto, no, ale tak po prípade spravíme ďalšiu takúto veľkú miestnosť, to je podľa mňa úplne v pohode, si myslím, že vraj nevidel toľko skriň po kope, takže... Takže na tom som sa tiež mega smial, keď by to tam napísal, že tá bejska je naozaj veľká, ale to nevadí, úprimne. Som rád, že to už potom nebude musieť nejako rozširovať, alebo respektíve bude musieť, lebo budem tam ešte niečo musieť nejaké miestnosti dostavovať, ale to budeme riešiť teda až potom. A ešte ste mi tam písali, že sa tu dajú spraviť aj presklené stropy, že to je naozaj veľmi pekné vraj na tej bejske, takže možno, že to niekedy do budúcna spravíme, aspoň túto jednu časť, lebo tu náka nad tieto záhradky, na túto bejsku by som chcel dať ten vonkajší záhon, lebo ste mi radili, že si tam môžem nasadiť tie kyselinové hríby, tie chaluhy aj všetky tie dôležité veci, ktoré potrebujem na výrobu tých vecí, takže ja to určite spravím. Spravíme si ten vonkajší záhon a spravíme si aj ten presklený strop, ak to teda sa bude dať nejako rozdeliť. Sa chcem dneska povenovať tomu modulu 13 a nechcel by som už nahrávať nejako dlho, lebo tú minulú epizódu som strihal naozaj neskutočne dlho, ľudia. Dalo mi to zabrať naozaj strašne veľa práce, lebo ten záznam bol neskutočne dlhý. Úprimne som rozmýšľal nad tým, že vám to rozdelím do dvoch epizód, ale povedal som si, že to nakoniec dám do jednej, lebo ten záznam bol naozaj neskutočne dlhý. Dneska by som nechcel tak dlho točiť, ale uvidíme teda. Uvidíme. A ja sa teda idem v rýchlosti, ľudia, nejako vybaviť. Zoberiem si teda nejaké lekárničky, to môžeme spraviť aj teraz. A budem určite potrebovať na tú cestu ešte nejakú vodu a nejaké jedlo. Takže ja idem zohnať ešte nejaké to jedlo a nejakú tú vodu, aj keď ja nemusím chodiť ďaleko, lebo tunáka mi to krásne zbiera do tohto, čože je parádička. Takže tunáka rovno si môžeme nazbierať nejaké tie rybičky. A ja by som si mohol spraviť aj nejakých tých konzervovaných. Mám nejakú soľ. Mám 4x sol, tak 4 si aspoň spravíme konzervovaných, ľudia, to bude podľa mňa lepšie.
Nakladaný, nakladaný. Dobre, takže máme toho pomerne dosť ľudia. Máme pomerne dosť veľa vody, dosť veľa jedla. Máme nejaké tie bojky, čo je super určite. Inak písali ste mi, že tie skrine sa nedajú pomenovať, ale že sa dajú vykraftovať nejaké štítky. Alebo respektíve nejaké tabulky, alebo niečo také, že sa to dá tým označiť, ale... Neviem teda, či to mám nejako naskenované, ale ja podľa mňa ten recept nemám ešte. Aha, tu je to popis. Toto bude podľa mňa ono, tie štítky. No ale na to potrebujem medený drôt? No tak to určite nie, veď tu mám... Koľko som bral? 13 skriň alebo koľko, neviem, ale... Toľko medeného drôtu určite na tie štítky neminiem, takže kašlem určite na to. Žiadne štítky proste nebudú. Baterky mám vymenené, nejaké bojky máme pri sebe. Dobre, máme všetko ľudia podľa mňa. Ideme si pustiť to rádio a vrhneme sa teda k tomu modulu 13. Takže poďme si vypočuť teda rádio, lebo už sme ho nepočuli celý jeden diel, takže som zvedavý, že čo tam bude, takže poďme na to. This is Altera HQ. This may be your only communications window. We can't send a rescue ship all the way out there, so Aurora, you're just gonna have to meet us halfway. We've uploaded blueprints to the ship's computer. We're doing a sandwich run, you in? Yeah, give me a second. Black box data shows the high security terminal in the captain's quarters is still functional. Becky's leaving like in 5 minutes. All right, well, tell Becky I'll just take the regular. The regular? Yeah, she'll know what I mean. The code should be... And if she doesn't? Just tell her the regular, dude. Okay, the code... I say regular and she's like, what's the regular? I have to come all the way back up here. The code should be 2679. The regular's just a ham and cheese. Okay, would you just say ham and cheese? Ham and cheese. Okay. Čože? Aký kód tam hovoril? Nejaký kód mi hovoril? Ja som si to nezapamätal, to číslo. Dúfam, že to nebudem nejako potrebovať. A mám ďalšie súradnice? Jaj, počkaj, ja to mám vlastne tu, ja som blbec, tu mám ten kód. Takže ja si to viem spätne pozrieť, to je super. Ja som na to úplne zabudol a máme ďalšie súradnice, alebo čo to je? Budem potrebovať asi nejako ten kód, ak som to pochopil správne. No tak to neviem ľudia, to im potom pripomente, ak by som ho náhodou zabudol, alebo nevedel niekde tu náka nájsť. No takže, takže asi tak. Dobre, dobre, takže už nám rádio nesvieti, parádička a pozriem sa ešte, či mám dosť energie v tom. Nemám dosť energie už v tom seamote. Počkaj, poď vonku, prosím ťa, okej, a mohli by sme si nejako vymeniť ten článok. Aha, okej, vidím to dole. Teraz vymeníme za 100%, chápem. No lenže ja už nemám na cestu ten energetický článok ďalší, náhradný. Takže asi pre istotu ešte vycraftím druhý. A inakže tie analyzátory sú pekné dizajnové prvky, čiže môžeme to tu potom nejako niekde zakomponovať, ale zatiaľ to nechám takto. Dobre, energetický článok kraftíme, parádička, to máme na cestu. Ak by sa nám náhodou ten seamot vybil, náhradnú baterku máme. OK, máme všetko ľudia. A ideme teda nasadnúť do seamota, áno, už máme 100%, výborne. Ideme k tomu modulu 13. Aha, tu sú tie huby. Alebo čo to je? Tento bajón sme už videli. No je to zaujímavé ľudia, je to naozaj neskutočne zaujímavé. Už sme 100 metrov od toho modulu, som zvedavý čo tam nájdeme teda. Aha, tu je to ľudia. No, kade máme ísť dnu? Vrchom? Asi hej? PDAčko vidím to, takže PDAčko beriem. Nič viac tu nevidím ľudia, takže tu som mal asi nájsť len to PDAčko. Alebo tu bude zase niečo na sken, to je tiež možné. Počkaj, toto je litium? To je litium, tak litium ber. Idem nasadnúť do seamotu a prečítame si teda to PDAčko ľudia v rýchlosti. OK, poďme na to, poďme čítať. OK. A tento kasa, toho sme už mali niekde, nie? Toho sme už niekde mali tiež, na neho si spomínam. Nejako matne. A naberiem teda aj tú sol po ceste, lebo to sa nám určite zíde. Ale toto je naozaj nádherné ľudia, toto. Táto ryba. Alebo čo to je, ja neviem, to je ako... Také neónové, naozaj veľmi pekné, také priehľadné, zaujímavé to je naozaj. Takže modul 13 si môžem teda odškrtnúť, to máme preskúmané.
Máme tu ešte na prieskum Degassi, modul 19, no ten modul 17, no tam by som sa mal vrátiť, lebo tam by som mal ešte niečo nájsť. Bože, by sme sa dneska ešte vrhli na ďalší modul, že by sme sa vrhli ešte na tú 19, lebo podľa mňa tunáka už nemám čo nájsť. Tunáka som našiel ten modul a to PDAčko ma nejako tunáka nenavádzalo na niečo také, že by som tu mal niečo ešte v okolí nájsť, ale možno, že tu budú nejaké skeny, alebo respektíve nejaké tie fragmenty. Alebo vrátim sa k tej mojej obľúbenej jaskyni a vyskúšam preskúmať ešte tú jaskyňu. Ja to tam skúsim ľudia ešte raz preskúmať, ale ja vám to sem nebudem dávať do tohto videa, lebo tú jaskyňu sme už preskúmavali asi dvakrát, hej, za túto sériu, takže myslím, že to by bola celkom nuda. Ja ak na niečo by som tam natrafil zaujímavé, tak sa vám určite ozvem. Niečo zaujímavé. OK, výborné, výborné, tak som umrel, ešte že som si to uložil. No, ďalšia smrť. Neznášam túto jaskyňu, už som vám to hovoril raz. Ja to nechápem, lebo ja som to naozaj ľudia prešiel celé a ja proste tu nič neviem nájsť, chápeš to? Kúrnik. Aj s celou jaskyňou, som tu proste posledný krát, idem si to odznačiť a už sem proste nepôjdem nikdy viac. Modul 17, okej, tu sme preskúmali. Už sem nepôjdeme ľudia, nepôjdeme sem, hej, už ma ani sem neposielajte, ja už sem nepôjdem. Trikrát som tu bol a trikrát som tu proste nič nenašiel. Takže dneska by sme sa mohli ešte vrhnúť na ten modul 19, podľa mňa. Aj keď mne pomerne dosť veľa času zabralo preskúmavanie tejto jaskyne zase, takže parádička úplná, ale nebojte sa, ja vám to strihnem ľudia, ja vám to sem nebudem dávať, ale štve ma to, naozaj ma to štve proste, že tretíkrát som to preskúmával a ja to proste neviem nájsť. Ja idem ľudia domov, lebo som blízko domova, idem nabrať ešte nejaké zásoby jedla, nejaké zásoby vody a vrhneme sa teda ešte na ten modul 19 dneska. Kurník aj so žralokom. Jaj, počkaj, tak toto musím teda rozobrať. Keď ja to dám na druhú stranu teda. No dobre, ja som to teda presunul tunáka. Tento je čo, mŕtvič? Čo sa teraz deje? Neviem, čo je. Čo je zas? Toto je čo? Ja som mŕtvý? To čo ma zabilo? Ono ma tam niečo zabilo, nechápem čo. Dobre, takže ja idem zase od save-u. Absolútne neviem, čo ma tam zabilo na jednu ranu. A svieti nám rádio, ľudia. Takže ešte si vypočujeme rádio a pôjdeme teda preskúmať ešte ten modul 19. Takže poďme na to. This is life pod 7. Coordinates attached. Pod is structurally sound, but the fabricator's bust. Requesting assistance. 7 out. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. Že mám ďalšie súradnice teda v databanke. Vysielanie pochází približne 1 km juhozápadne od základní časti Aurory. Čiže Aurora je tá stroskotaná loď a keď pôjdem na juhozápad teda kilometer, tak by som mal naraziť na modul 7. A ideme sem, uvidíme teda čo tam bude v tom module 19. No už sa blížime, blížime sa ľudia. OK, chápem, chápem, ja som nízko, poď vyššie, OK, ja potrebujem si to teda opraviť. A kde je ten modul? Ten modul je tu na akasi v tej trhline, ak som to pochopil správne. Alebo není v tej trhline, ešte to je ďalej, 155 metrov, alebo je to ešte tu na aka ďalej? Aha, áno, je to v tejto trhline, ľudia, zase ďalšia trhlina, ďalšia jaskyňa. Takže ulož si. Výborne, teším sa z toho. Biodiversity in this region is unusually low. Cause unknown. Čože, nepochopil som ju, čo ty myslela. Dúfam teda, že tu nie je nič nebezpečné na okolí. No nič, poďme ľudia, nie som z toho nejako nadšený. Mohli sme si to teda nechať do ďalšieho dielu, ale no, nevadí, no. Poďme teda. Poďme to teda nejako preskúmať. Dúfam teda, že tu nejako neumriem. Zapni si svetielko. Aha, už sme tu. Už sme tu. Super. Aha, to je takáto nejaká slepá, slepá tu nejaká jaskyňa. Super. Konečne parádna jaskyňa. Parádička. Počkaj, nemám kyslík. Aha, tu je dačo. Tu je dačo. Ber to. Zober to.
Veľkokapacitná láhev. Počkaj, ako sa mám dostať dnu? Ja sa potrebujem nadýchnuť, nič. Ja idem naspäť. Idem naspäť, nadýchneme sa a pôjdem ešte dnuka. Poďme, lebo som tam videl z boku nejaký vchod. Alebo sa mi to len zdalo. Aj tu niečo svieti, aha, PDAčko, ber. To som si ani nevšimol. Nevidím tu nič ľudia, takže asi sme mali nájsť len to PDAčko a... A tu láhev. A poberiem teda nejaké materiály po ceste, lebo... Je tu pomerne dosť veľa tých skálok, čo som si tak všimol a... Toto je čo? Počkaj. Tam som videl nejaký nový materiál asi, alebo čo? Tam bola nejaká nová skálka, taká červená. Nie, neumri prosím ťa. Okej, dobre. Super, uložíme, hej, výborne. Tu je nejaká skálka, aha. Viem to zobrať. Čo to je? Čo je? Čo sa deje? Neviem, naberiem tie skálky, asi to budeme nejako potrebovať, nie? To je nejaký vzácny materiál, alebo... Neviem, zoberiem to. Počkaj, ukáž mi to. Nejaký rubín, človeče. To je podľa mňa nejaký vzácny materiál som našiel. Ale určite nejaké naberieme, ľudia, to sa nám určite zíde. Zoberiem ešte tento rubín a ideme. Poď, no to neviem, či stihnem. To neviem, či som spravil dobre s tým posledným rubínom. Poď. No, výborne, v poslednej sekunde. Mám kopu rubínu, takže parádička. Takže poďme. Čo je zas? Kurník, nejaká rybička, toto ma hitovalo, to čo je? Jeda, ja som sa zlakol. Videl si to? To bola nejaká pijavica, kurník. Aha, tu je to ľudia. Veľkokapacitná láhev. 4 litia tu máme. A veľká kyslíková láhev. Čo si, takže tu je ešte nejaká vyššia. Hej, tá bomba. To chceš, budeme mať viac kyslíku ešte. To som ani nevedel, že tu je ešte väčšia bomba od tej vysokokapacitnej. Tak to si dneska ešte vykraftíme. Tak poď, ideme domov. 4 litia, že? No super, litia máme dosť. A potrebujem si teda zložiť túto bombu. Kde sa vyrába tá veľká láhev? Lebo tu ju nemám, ľudia. Veľkokapacitná láhev. Veľká kyslíková láhev a 4 litia. A ja mám veľkú. Veľká kyslíková láhev. Mám to. Tak čo sa ti nepáči? Alebo sa to robí v tomto stavači? A možno, že sa to bude robiť nejako tunáka. Nevidím to tu. Tu mám len samot. Tak kde mám tú kyslíkovú bombu, kurník? Idem to ešte raz pozrieť tam, ľudia. Idem to ešte raz pozrieť do toho fabrikátoru, teda. No neni to nikde, ja som to nenašiel proste. Ja som ju nenašiel, ľudia, tak neviem, čo robím zlé. To mi dajte určite vedieť dole do komentárov, prečo si ju nemôžem vykraftovať proste, keď mám na to všetky materiály. Alebo možno na to potrebujem nejaký iný crafting, ja neviem. Naozaj neviem, ľudia. Že či budem potrebovať na to nejaký lepší crafting, naozaj neviem, lebo nič viac tu nepíšu, len dodatočná kapacita vzduchu, to je celé. Nepíše mi, že kde to mám vykraftovať, alebo niečo také, takže... No neviem, alebo som zase slepý, no to je proste klasika u mňa. A mohli by sme ľudia ešte vykraftovať tie vonkajšie záhony teda. Počkaj, kde mám ten stavač? Ten stavač som si dával niekde tu náka, že? Ja som dneska asi slepý, alebo čo? Kde som dal ten stavač, kurník? Aha, tu je. No, klasika, tak som slepý. No dobre, chápem. Venkovný záhon, 2 titány. Tak to je úplná pohodička. A ten presklený strop sa robí ako? Rozklená strecha, veľké miestnosti. Aha, ale to mi dá po celom. A to nechcem. Alebo chcem to? No neviem, ja to premyslím do ďalšej epizódy, ale tam by som chcel tie záhony. Ja by som chcel tu nákať tie záhradky, no. Čiže tá presklená strecha. Tu si môžeme spraviť na ďalšej budove, ľudia. Aha, okej, to je nejaké takéto, čiže ja by som to mohol dať. Jednu by som mohol dať sem. Okej. A jednu môžem dať teda semku. Farming alien plants is a proven survival strategy. Craig McGill survived 47 months on a healthy, raw salad of live tree roaches and stank root. Okej, dobre. To nejaký Bear Grylls, nie? Alebo niečo také.
Takže tu mi vojdu ešte kľudne, raz, dva, tri, nejaké štyri záhradky, hej, takže to je v pohode. Tu náka si môžeme teda nasadiť nejaké tie kyselinové hríby. Jej, počkaj, to nie je takto, to potrebujem asi tie semiačka. Čiže tu náka si nasadíme plnú záhradku tých kyselinových hríbov. A mne to takto ukazuje tu náka a tie maličké hríbiky, to je super. Ale máme to tu ľudia, tie chaluhy asi nebudem nejako sadiť, či? Ja to mám tu rovno pri baráku, ja neviem, či to mám tu náka sadiť. No ani mi to nejde, semiačka mi nepadajú z toho. Alebo tam musím zasadiť celý ten strapec tam musím zasadiť. Tak to, že by som to zasadil, nevadí, ja to teda zasadím tu náka k tomuto. Neviem teda, či to vyrastie, ale asi hej, počkaj, posvieť mi. Áno, je to tu. Človeče, rastie to. Ja som to nevidel v tej tme, ale tu náka to je, čiže mi to asi vyrastie tu. A môžem tu ešte nasadiť 4 kusy. Tak poď nejako to tu doplním, budeme to mať na bejske teda. No, čiže toto máme doplná, nejaké kyselinové hríby teda pestujeme, takže parádička ľudia, toto si ešte idem vypnúť. Nie, mi to zbytočne nežerie baterku. A ja si myslím, že to bola dneska pomerne úspešná epizóda. Preskúmali sme 2 moduly, spravili sme si záhradky vonkajšie, takže úplná parádička. A ja to ľudia nejdem zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať. A ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute.